Karlovská zátoka je pre Bratislavu mimoriadne cenná lokalita prírodného charakteru, čo je dané najmä tým, že vlastne jedná sa o jedno z naozaj mála zachovalých dunajských ramien s bohatou históriou vodných športov, ktorá siaha až do 30. rokov 20. storočia, kedy sa tu začali zakladať prvé veslárske kluby, ako napríklad Tatran, ktorý bol aj vyhlásený za kultúrnu pamiatku. K tejto zákazke sme sa dostali cez verejné obstarávanie už v roku 2010. Investorom je miestna samospráva, teda mestská časť Karlova Ves, ktorá túto stavbu zaplatila z peňazí, ktoré získala z predaja pozemkov v tejto lokalite. Takým logickým krokom nám prišlo vyčlenenie súterénu stavby, čo je vlastne sklad lodí, ktorý býva zaplavovaný storočnou vodou, tak tento sme navrhli z vodostavebného betónu tým pádom a na tomto betónovom podstavci sme potom umiestnili zvyšnú časť lodenice, ktorú sme navrhli ako drevostavbu. Budova je funkčne členená na tri časti. Spodná časť je sklad lodí, ten sa nachádza v zaplavanom území, preto sme sa snažili do tejto časti stavby dať minimum zariadenia. Horná časť stavby je už drevostavba, to sme sa snažili spraviť ako taký odkaz na proste tradíciu drevených stavieb v Karloveskej zátoke. No a čo sa týka funkcií, tak z prízemia vlastne z ulice je prístupná kaviareň, teda verejná funkcia, ktorá podľa nás by mala slúžiť zároveň na popularizáciu vodáckeho športu. Takým spôsobom, že proste tí ľudia budú mať možnosť nahliadnúť do zákulisia vodáctva. A najvyššie podlažie je vlastne myslené ako zázemie pre vodácke kluby, kde sú šatne, sprchy, sušiarne, posilovňa a takéto súkromné priestory vodákov. Na fasádu sme použili drevené lamely z červeného smreku. Dôvod na to bol ten, že červený smrek ako drevina vlastne najlepšie odoláva poveternostným vplyvom a zároveň má takú vlastnosť, že pomaly postupne šedne a bledne, čo pre nás vlastne vítaná vlastnosť, lebo budova týmto pádom nadobúda taký prirodzený vzhľad vhodný do tohoto prostredia a pôsobí proste neumelo a to sa nám vlastne na tom materiáli páči. Ako doplnok týchto materiálov sme použili nebrúsený nerez na zabradlie a okná z eloxovaného hliníka. Čo sa týka lamelovej fasády, tak to sme použili s ohľadom na to, že nejakým spôsobom zjednocuje tieto rozdielne funkcie a v neposlednej rade dodáva taký pocit intimity na tom najhornejšom podlaží, čo je vlastne taký polosúkromný priestor aj s terasou pre tie vodácke kluby. V tom verejnom priestore, v tomto prípade v kaviarni, sme chceli dosiahnuť maximálnu variabilitu, preto sme navrhli dve posuvné priečky, ktoré rozšľaňujú jeden veľký priestor na tri menšie. Táto veľmi malá utilitárna stavba je financovaná z verejných prostriedkov. Veľmi sympatickým spôsobom na to reaguje svojou skromnosťou vo výrazových prostriedkov. Použitie dreva pre lodenice takého tradičného je veľmi dôsledné. Vidíme to na inventívnom použití dreva na fasáde, ale aj v nosnej konštrukcii. Situovanie neštandardne na protipovodňovom vale je tiež presvedčivé a veľmi prirodzeným spôsobom kombinuje prístup pre verejnosť a pre vodákov.